Pani, nesiem vám kúsok torty, ktorú som práve upiekla, a k tomu výbornú kávičku. Veľmi pekne ďakujem, Margarita. Dnes vyzeráte veselšie. Je zrejmé, že vám prospelo výjsť do ulic a dať si s pánom obed. To je pravda. Kiež by sa takéto šťastné chvíle mohli opakovať častejšie. Myslela som si, pani, vždy som si myslela, že ľudia ako vy sú veľmi šťastní. Máte všetko. Máte manžela, svoje deti, veľmi krásny dom a fúru peňazí. Všetko. Teraz už viem, že som sa mýlila. Áno, Margarita. Zmierila si sa. Sú ľudia, ktorí majú oveľa menej ako ja, alebo nič. A sú šťastnejší. To asi áno. Vidím, že pani Núria po tom všetkom, aj keď ju opustil manžel, je na tom stále dobre. Chcela by som aj vás vidieť takú, aká je vaša sesternica. Alebo aspoň akú vás vidím teraz. Áno. Tiež mi už napadlo, že by som chcela byť ako ona. Silná a schopná. No. Nie. Dnes nemám dôvod. Nie. Amparo! Čo je? Kde trčí Juliana? Odišla s Mauriciom. Ty si to vedela, však áno? Čo som vedela? Že sa tvoja dcéra opovážila neposluchnúť ma. Uveril som, že študuje v tom kurze ručných prác. A ona pracuje ako učiteľka v materskej škôlke. Nie. To nemôže byť pravda. Juliana je tvrdohlavá, ale nikdy by sa neodvážila odporovať. Ale urobila to. A ty si to vedela. Nie. A ešte si ju kryla. Nie. Prisahám ti, že nie. Tak to by som ti radil. Pretože ak si jej komplic, uvidíš, čo sa stane tým, čo neposlúchajú moje rozkazy. Nikto v tomto dome mi neprerastie cez hlavu. Rozumieš? Áno. Nikto! Vráv si, čo chceš. Vidím, že si do Andrej blázon. Nie, kdeže. Je veľmi pekná, to nepopieram, ale nie, kdeže. No, braček. Mám pocit, že by ti mohla ukázať pravé šťastie. Mne sa páčila. Možno sa jej podarí priviesť ťa k rozumu. Nie, to nikdy. Teraz vážne. Nemáš chuť oženiť sa a mať zo pár detí? Predstav si, že by si mal rovnaké dieťa ako si ty. Toto nehovor. A čo? Slovo deti sa v mojom slovníku nevyskytuje. Poď sem! Ako dlho si myslíš, že mi môžeš klamať do očí? Odkedy učíš v tej materskej škôlke? Odkedy? Augusto! Pokojne ma zbi, ak chceš, ja sa ťa nebojím. Ale ak si myslíš, že si budeš pripadať mužnejšie, tak do toho! Juliana, prosím ťa, upokoj sa, neprovokuj. Okamžite si zbalíš svoje veci a vypadneš z tohoto domu. Už ťa nechcem viac vidieť. Nikdy. A neopovažuj sa sem ešte vkročiť, pretože inak som schopný... Zabij ma! Vieš, ako sa cítim, keď žijem v tvojom dome? Prosím ťa, dieťa, popros otca o odpustenie, prisahaj, že už mu nebudeš odporovať, prosím ťa. To nikdy neurobím, mami. Tak v tom prípade odtiaľ to vypadne. Vypadni z domu. Von z môjho domu a ty tiež. Ak ju kryješ, pokojne vás vyhodím obidvoch, ak chceš. Tak, aby si vedel. Myslím, že to bude úľava odísť z tohoto domu. Nech už si preč. Prosím ťa, Augusto. Pusť ma. Nevyhadzujú, prosím ťa, nerob to, nevyhadzujú. Veľmi ťa prosím ťa, prosím. Mami, nerob to, poď sem. Nie, kam tvoja sestra pôjde? Kam pôjde v túto hodinu? Mami, upokoj sa. Augusto, prosím ťa, dovol jej tu zostať. Prosím ťa, pekne ťa, Tak ma prosím. počúvaj. Až sa zajtra vrátim z kancelárie. Nechcem Julianu ani v tomto dome, ani nikde inde vidieť. Počula si? Už ju tu nikdy nechcem vidieť. Nikdy. Juliana, prečo si mi to nepovedala, dieťa moje? Možno by som ti mohla pomôcť. Mami, ty nemôžeš ísť proti otcovi. Nepovedalo som ti to, aby som zabránila tomu, že sa budeš trápiť, mami. Juliana, neodchádzaj. Keď svojmu otcovi sľúbiš, že mu nebudeš viac odporovať a prestaneš pracovať v tej škôlke, iste ti odpustí. Mami, toto sa muselo stať a ja svojho otca nebudem žiadať o odpustenie, pretože ničoho neľutujem. Možno, že som na to tiež nevedomky čakala. A ja? Čo budem bez teba robiť? Bože, veď tu umriem žiaľom. Bude v poriadku, mami. Nerob si starosti.
Sľubujem ti, že si každopádne nájdem spôsob, ako sa my dve budeme čo najčastejšie stretávať. Ale kam teraz pôjdeš? Neviem. Uvidím, či by som nemohla zostať trebárs u Noemi. A zda ma nechá u seba bývať. Nie, pre Boha. Dovol mi pohovoriť si s Núriou. U nej môžeš pokojne byť. Hneď jej zavolám a požiadam ju, aby ťa nechala u seba, kým sa tvoj otec umúdri a zase ťa príjme do tohto domu. Áno. Nepleť sa do toho, mami. Keby sa otec dozvedel, že mi pomáhaš, použil by to proti tebe. To nedovolím. Nie. Budem otca pekne prosiť, aby ti odpustil. Len mi daj pár dní, aby som ho presvedčila. Nie, mami. Ja sa už totiž do tohto domu nechcem nikdy vrátiť. A zajtra, skoro ráno, už odtiaľto navždy odídem.